chceli by sme sa vám veľmi úprimne a zo srdca poďakovať za vašu podporu tohtoročnú, pretože náš blog má rok a nazberali sme veľa lajkov, veľa skúseností a týmto by sme vám chceli popriať krásne Vianoce, hlavne teda, a všetko dobré v novom roku, nech sa vám darí, nech ste zdraví, šťastní a užívajte si život hlavne v prítomnosti a spravte si Vianoce trošku netradične, aspoň zmente jedlo alebo tak. Čaute. Ahojte. Želáme vám dobrožrúcky nový rok. Zakývaj, že ahojte. Ahojte. Ahojte.